Ahojte priatelia, takže ako si stiahnem aplikáciu Spreem pre jednoduché prihlasovanie? Otvorím nejaké miesto, kde robím nákupy na svojom telefóne, buď Apple Store alebo Android Market. Napíšem Spreem, vyhľadám aplikáciu, ikonku vidíte. Dám si ju stiahnuť a následne si ju v telefóne otvorím. Kliknem na Register, aby som si vytvoril konto. Musím teda celý tento prihlasovací, respektíve registračný formulár vypísať. Meno, priezvisko a tvoj e-mail, optimálne ten, ku ktorému máš prístup. Následne sú tam aj ďalšie údaje, ako dátum narodenia a podobne. Telefónne číslo sa nám tiež zíde v prípade, že by sme vám potrebovali poslať nejaké urgentné info. Group code, dôležitá zaujímavá vec, zapamätajte si, nebudeme ho meniť. Good Vibes CrossFit, tak ako sa volá náš gym, všetko spolu a všetko malým. Následne daj si zvolené heslo. Má nejaké podmienky, systém ťa upozorní, ak nebudú dodržané, to znamená nejaké veľké, malé písmená, nepamätám si to presne, je zbytočné si to pamätať, systém ťa upozorní. Ja som si dal heslo také isté, ako aj e-mail, aby som si to jednoducho zapamätal. Nepredpokladám, že toto je aplikácia, ktorú by ti niekto chcel hacknúť alebo ukradnúť. Prišlo ti upozornenie, že máš navštíviť svoj e-mail, preto som chcel, aby si dal taký e-mail, ku ktorému máš prístup a v tom e-maili máš potvrdzovací, respektíve aktivačný e-mail, aktivačný link, na ktorý keď klikneš, tak ťa hodí do prehliadača, kde sa už môžeš prihlásiť do svojho vytvoreného konta. Samozrejme, chceš pracovať s aplikáciou, aby si to mal jednoduchšie, aby si to mal zapamätané. To znamená, že takisto, ako si sa teraz prihlásil, sa prihlásiš aj do svojej aplikácie. Takisto, ako si to predtým spravil v prehliadači. Takže v mojom prípade dávam tam e-mail, heslo, taktiež e-mail, keďže som si dal také isté, aby som si to zapamätal a už som v našich aktivitách. Môžem sa ľahko prihlásiť kliknutím na tlačítko Reserve alebo rezervovať. Ďalšia dôležitá vec pre vás bude určite zmeniť si jazyk, hlavne pre tých menej zdatných v angličtine a spravím to tak, že kliknem v pravom dolnom rohu na menu, 3 čiarky, kliknem na nastavenia a skúsim si nájsť language, z English zmením na Slovak a dám save, respektíve uložiť. Následne už budú všetky ďalšie informácie a notifikácie v slovenskom jazyku, ako môžete vidieť v pravom hornom rohu. Vždycky pri prihlásení vám ukáže, dokedy máte čas sa odhlásiť z daného tréningu. Môžeš si prebehnúť, čo všetko v tej aplikácii je, vidíš tam históriu svojich nákupov a podobné záležitosti. Je to super služobník. Ďakujeme krásne.